Ahojte, zdravím vás Adorius, vítam vás pri druhej časti Crasha Bandicoota 3. A teraz si zopakujeme, čo sme prešli v minulej časti. Tak sme prešli kolo s mečiarom, prešli sme vodný svet, prešli sme čínsky múr, potom sme prešli babkinu štrudlu, potom sme prešli Chorvátsko s Cicomicou a potom Ugatini Town. Tak, dobre. A teraz sa ideme pustiť do druhej časti, v ktorej si hneď dáme preteky na motorkách. Teba nemusím. Nazdar. Takže ideme na to. No, páne Bože, to bol štart, jak Valentino Rossi, ktorý chodí vždy bosý. Jeha. Uhni. To je Felipe Massa. A už sa dostáva pre ňo Adorius. Toto je Hamilton, ktorý ide moc rýchlo. Hamilton, ale Adorius ho prebieha. Toto je dajaký čus pičus. Ale čus pičus ma zablokoval. Ej, Pokémoni, kde sa serete? Jaj. Toto nebolo dobre, preteky nám nevyšli. To bol zlý štart do videa. Ale nevadí, dáme to od začiatku. Ľahké je to hrať na joysticku, ale ťažšie na klávesnici, lebo to tam máte 5 tlačidiel a s tými sa musíte pohybovať. To je veľmi, veľmi ťažké. Keď pozeráte to video, tak si myslíte, aké to je ľahké. Čo tu ten Adorius neprejdel. No, ale to je už... To je ľahko povedať, keď to nehráte na... Keď to len pozeráte. Vždycky hráči to majú ťažké v hrách. Ako tí fanúšikovia, čo pozerajú len let's playe. Takže to je ľahko hovoriť, let's playeri. Fanúšikovia, tak. Sorry, ospravedlňujem sa. Každý fanúšik si myslí, že ľahké, no, nie je to také. Skúste si to sami a uvidíme, že koľkokrát to dáte. Ninja! No, vidíš, teraz to vyšlo, Crashi. Aj diamant máš pre Cicumicu. To je ono. Takže preteky sú za náma. No a teraz čo si dáme? Buď si dáme čínsky múr, alebo si dáme... Túto Egypt. Do Egypta ešte nechcem ísť, dáme si čínsky múr, troška si zajazdíme na Tigrovi s Cicomicou. Serus, Tiger, dávno sme sa spolu neožrali, že? Tak sa ideme. Skočíme. Jej, bože môj. Pozor, tátoš. Sudy. Tiger! Čerešňovica. Alebo uhlovica. Ježišmaria. Neponáhľaj sa, nestojí ti to za to. Tak ideme pomaličky. Tigrik. Nepridávaj, normálne ideme pomaly. Tak, zbierame jablčka. Tak, vidíš. Pozor na tohto uhloviča. Potom bude z neho aj škareda. Pozor na chlpatého tigra. Život, to je ono.
Pozor, toto je miesič. Skok do neznáma. A životy! Tiger. Ale! Tiger chlpatý! To čo bolo, tigrisko? Ale nevadí, dáme to oznova. Myslíte si, že ja to neviem hrať, ale to je opak úplný. No. Aj. Tak, ideme už normálne na to, hop. Jablčko, šup. Pozor, tiger chlpatý. Miesiči. To je jak... Miesič, to je jak... Toto je jak... S miešačkou, ty kokos. Ja keby som videl miešičov, toto u nás na ulici, Krista Boha, aj s tigrom pojebaným. Opa, šupa. Prepačte za hrešenie, ale už muselo byť. Ty čo s tou palicou robíš jak ninja korytnačka? Raffaello, Donatello, Michelangelo a... Neviem, Kera Marha to ešte bola. Pozor, uhlič. Alebo hulič, to je jedno. Tiger, pozor. Nie, to bol drak, sorry. To bol tiger, to bol drak. Život! Ej, týchto piču som nemám rád. Diamant! Tento čo, pane do jamy? A to sa už nesníme pozrieť. Ale máme to kolo spravené. To je ono. 20 krát by sme zobrali. A 15 chýbajú. Keď bude tá hra dohraná, tak si môžeme dať do 100%. Zbierky, jak sa to má spraviť do 100%. Takže Kreši, čo si dáme? Dáme si Egypt, alebo si dáme Turecko, alebo čo to bolo, alebo si dáme ďalšieho mečiara. A dáme si mečiara, zamečujeme si troška s mečiarom. Á, už tu máme žabieho princa. Žabka skakalka. Opa. A jablka. Žabý lizač. Skočíme si. Ty kokso, to bol skok. To bol skok. Tomu sa už hovorí 360. Žabý princ. A, parťak na ožranie. Kúzelník, Harry Rotter! Aj, Harry Rotter, čo ty robíš? Kamarát, idem za tebou, no poď! A kde si išiel? Jablka, no, ber. Zídu sa na zimu, zídu, jasne. Táto zima bude krutá, to bude... Ježišmaria, nitro! Však nemáme tu preteky. To sme mali mať toto. Na tej motorke. Nitro. To by sa nám zišlo. Život! 10 životov. Možno táto časť pôjde lepšie než tá minulá. Ale to sme ešte na začiatku len. Á, slávny mečiar z Mečiarova. Nazdar. Á, Barry Trotter. Tu je sliepka. Serus, kamarát.